papier, nožnice, máme doma opice. Poďte už spať. OK. Keby som tak mohol byť astronautom, to by bolo fakt super pozerať vesmír a tak ďalej. Už môžeš byť, prosím ťa, ticho, snažím sa spať. OK. Chopši. Včera tá prehliadka asi bola super. Cin. Čo to bolo? Idem si pozrieť poštu. La. Čo to je? Pozvánka do vesmíru. Príďte sa pozrieť do vesmíru. Kde? V New Yorku. Kedy 27.9.2025 o koľkej 12.00. Ja môžem ísť do vesmíru. To je najlepšia vec na svete. Jupi! Wow, to je teda veľká raketa. Ahoj, psíček. Ja som tvoj šofér a dneska ťa budem viesť vesmírom. Wow, to bude super. Ja sa hrozne teším. Mám iba jednu otázku. Pôjdeme na mesiac? Áno, pôjdeme na mesiac. Tešíš sa a nebojíš sa? Keby si sa bál, môžeme lístok poslať niekomu inému. Nie. To bol veľký sen ísť do vesmíru. Takže veľmi sa teším. 5, 4, 3, 2, 1. Wow, to je super! Na čo je asi toto tlačítko? Hups, trošku som ho stlačil. O nie, teraz ťa to katapultuje o 5 sekúnd. Tak to nie je dobré. 4, 3, 2, 1. Pomoc! Teraz. Au, to bol tvrdý let. A teraz čo budem robiť? Akože je tu vesmírny odpad, ale postaviť raketu z toho bude trošku ťažké. Kto do pekla si ty? Pokračovanie na budúce.